As she stood in the doorway, I heard the mission bell. Ak vám to mám povedať takto a nejak vysvetliť pre niektorých, ktorí ste to možno teraz nepochopili, tak všetko sa to začalo v mojom dome. My home. V ktorom ako by som sa znovu zrodil. My reborn. Potom sa mi veci vymkli spod kontroly a všetko zlé, čo sa mi deje, som popisoval ako znásilnenie zlom. Sex with the devil. Počas toho obdobia sa vo mne zrodila tá druhá strana. Reborn of evil. Toto bolo vlastne niečo také ako útek. Útek pred výberom, pretože som mal strach, či si mám vybrať tú dobrú alebo tú druhú stranu. Nevedel som, čo mám robiť, ako sa mám cítiť, bol som manipulovaný ostatnými okolím. Bol som vlastne uväznený v bode, v ktorom som ja nevedel, kto som. Na konci vlastne toho celého úteku, alebo ako to nazvať, som stál iba ja. A zistil som, že jedinú vec, ktorú som vlastne vtedy potreboval, bol spoznať samého seba.